Sláva Isusu Christu, sláva Juliki, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Drahí bratia a sestry, v toto dnešné ráno sa spoločne stretávame na modlitbe bolestného ruženca. Prvnež začneme sa modliť, dajme si minútku, dva, na to, aby sme mohli či napísať svoje úmysly do četu, alebo do komentárov, alebo si ich zbudiť v svojom srdci, popremýšľať nad tým, za koho sa chceme modliť, ako sa chceme modliť. Dnešná modlitba rúženca bude podľa rozjímaní Márie Vicenovej, bolestný rúžen za uzdravenie a oslobodenie rodu, modlitby za duše predkov. Má to aj imprimátor od, respektíve neho obstat, od žilinského cenzora Jozefa Sošku, otca Jozefa Sošku. A je to taká téma, ktorá častokrát vzbudzuje rôzne obavy alebo rôzne nepochopenia, modliť sa, nemodliť sa za tzv. Rodokmeň, alebo čo vlastne môžeme alebo nemôžeme. Vychádzajú k tomu rôzne teologické diskusie. Takže potom si k tomu trošku čosi povieme. Prvnež vôbec začneme, tak by som povedal, že môžeme v prvom rade prezdieľať pre našich blízkych známych, aby aj oni sa zapojili do spoločnej modlitby posvätného ruženca, aby aj oni čosi urobili pre svoj rod, pre tých zosnulých predkov, ktorí nás už predišli do večnosti a my môžeme pomôcť práve našimi modlitbami. Tak sa na chvíľočku zamyslíme a snažme sa teda jednak ten rod oslobodiť, ale aj spomenúť si na tých chorých, ktorí toto najviac potrebujú. Tým, že zdieľame, drahí bratia a sestry, tak aj tým rozširujeme rady tých modliacich sa, ktorí sa ku nám pripájajú a spolu s nami sa modlia. Máme spoločné ciele záchrany ľudských duší, tých, ktorí sa naozaj vinú k Bohu. Sám Ježiš sa pýta, či nájde syn človeka vieru, keď príde na tento svet a vidíme, že v akom veľkom ohrození práve naša viera, ktorá je dennodenne skúšaná mnohými problémami a ťažkosťami. Takže my musíme takto byť, jak hovorí Pana Mária, širiteľmi tohto Božieho svetla, byť tými, ktorí sa nepodajú systému alebo všetkým tým zlým vecem, ktoré sú okolo nás a ktorí budú mať odvahu kráčať proti prúdu s Ježišom Kristom v Duchu Svetom.
na úvod prvne sa začneme teda modliť. Takže ešte raz modlitby za predkov alebo bolestné rúžne za uzdravenie, oslobodenie od Márie Vicenovej, ktorý má imprima iného obsah od žilinského cenzora. Sú tam rôzne citáty svätí, ktoré nás nabadajú práve k modlitbe za duše predkov. Svätý Luis Guanella hovorí: modlite sa za duše vočistí, modlite sa za duše žijúcich príbuzných a priateľov, modlite sa za duše svojich zomierajúcich, pretože každý deň na celom svete zomierajú ľudia nepripravení. Ich zanedbaná láska sa stáva veľkým dlhom. Vaša modlitba však dokáže nahradiť ich nedostatočnú lásku k blížnemu a stať sa záchranou pre ich duše. Čiže svätý Luis Guanella hovorí o tom, že duše, ktoré zomierajú nepripravené, majú veľký dlh pred Pánom Bohom. Veď koniec koncov o tom hovorí sväté evanjelium, že nevidieš odtiaľ, kým nezapátiš do posledného haliera. Čiže tieto dlhy my vieme, že musíme splácať práve v tom očistci, lebo očistec to je vlastne miesto, alebo také Božie zariadenie, keď to tak môžeme povedať, ktoré slúži na to, aby sa ľudská duša, ktorá aj keď verila v Boha, aj keď ho mala rada, ale predsa len nedokázala sa tu na tejto zemi očistiť od svojich závislostí, náklonností, hriechov. A preto potrebuje ešte, potrebuje také osobitné očisťovanie, potrebuje splatiť dlh voči Božej láske, dlh voči Božej spravodlivosti, dlh voči láske, voči blížnemu. A preto vlastne v tomto očistci trpí, aby očinila za svoje utrpenie. My môžeme ľudia mimoriadnymi skutkami lásky a milosrdenstva týmto dušiam pomáhať očiniť tieto dlhy. Môžeme za nich zaplatiť tento dlh, dlh lásky voči Bohu, voči blížnemu svojimi obetami, almužnami, pôstami, svätými omšami, svätými liturgiami, odprosovaním, očiňovaním, napravaním týchto hriechov, konajúc zástupné pokánie. Takže je veľa možností získavania plnomocných odpustkov, samozrejme, je veľa možností, ako môžeme práve týmto dušiam splatiť tento dlh lásky. A práve to je toto zaujímavé, že je v katolíckej skúsenosti, že ak sa modlíme za duše predkov, tak tieto duše zosnulých sa za nás prihovárajú. A nám pomáhajú. A dokonca môžeme povedať, že aj vo večnosti sa rozvezujú všelijaké duchovné, okultné, citové, emočné alebo iné púta medzi nami a tými zosnulými, ktorí nám pomáhajú aby sme sa uzdravili na tej duchovnej úrovni, psychickej úrovni, ale aj fyzickej úrovni. Je množstvo príkladov, kedy práve tým, že sa ľudia modlili za duše očistí, tak sa uzdravili práve fyzicky. A to je vlastne princíp takýchto modlitev za oslobodenie a uzdravenie. My konáme skutky lásky, milosrdenstva voči tým dušiam, ktoré majú dlh voči Bohu, predovšetkým z nášho rodu, z našej rodiny, všetkým našim zosnulým predkom. My konáme voči ním takýto akt Božieho milosrdenstva, akt duchovného milosrdenstva, modliť sa za duše zomrelých, získavajúc odpustky pre duše z našich rodov, z nášho rodokmenu. A oni potom, keď sa oslobodia, tak sa za nás prihovárajú. A my zrazu zistujeme, že je nám ľahšie na duši, že akési citové emočné púta boli popretínané, my sme boli oslobodení. Zistujeme, že sa nám ľahšie dýcha, že kto si za nás prihovára, že mnohé veci, tie, ktorými sme boli spútaní, zviazaní, sa ako keby že uvoľnili a my zrazu môžeme či vstúpiť do nejakého partnerského zväzku, môžem sa oženiť, vydať, hej, alebo financie, ktoré boli zablokované, sa uvoľnia. Uvoľnia sa vzťahy v rodine, že s tými, s ktorými vlastne sme roky nemohli hovoriť z neznámych príčin, a potom sa to všetko zrazu, jak sa hovorí, že osnutím jedného prsta sa to doslova môže zlomiť, prelomiť a my si prídeme na meno, môžeme sa stretnúť, môžeme sa porozprávať, pretože sme rodina, pretože sme jeden rod, sme jedna krv a jednoducho to patrí k sebe. Takže aj to je zmyslom týchto modlitieb oslobodenia, ešte si k tomu, čo si povieme, ale zatiaľ by som pokračoval druhým citátom svätého Leonarda. Ak ste svojimi modlitbami trpezlivo znášaným utrpením alebo inými dobrými skutkami získali obrátenie a dobrú smrť hriešnika, mali by ste sa považovať za matku tej duše. Po jej smrti sa všetkými prostriedkami usilujte o jej vyslobodenie z očistového väzenia. Každý, kto toto praktizuje, je na ceste svetosti.
Každý, kto toto praktizuje, modlitby za duše predkov je na ceste svetosti. Toto hlásal svätý Leonard. No a nám ani vlastne netreba povedať, vy všetci, ktorí sa takto modlíte, tak zaiste veľmi dobre viete, že tie najväčší svätci nerobili nič iné, len v kúse celý život sa modlili za duše v očistci a za obratenie hriešnikov. Pozrite sa na svätú sestru Faustinu, Veroniku Giuliani, Miriamovú Arabku a neviem, akéhokoľvek iného veľkého svätca. Vždy sa modlili a prosili o modlitby za duše v očistci, tie, ktoré si už sami pomôcť nemôžu, alebo za obratenie hriešníkov, lebo tí sú tiež, sú to síce živí, ale ako keby také živé duchovné mŕtvoly. Oni už nie sú schopní si pomôcť sami sebe, lebo sú tak vzdialení od Boha, že jednoducho nemajú v sebe tú vnútornú silu toto všetko prekonať. Takže ak toto praktizujete, ste na ceste svetosti. Modliť sa za duše v očistci, hej, ste na ceste svetosti, hovorí svätý Leonard. V rímskom misáli, kde máme modlitby za zosnulých, čítame. Milosrdný Bože, vypočuj naše prosby a odpusť nášmu bratovi, našej sestre všetky hriechy, aby v deň skriesenia mohol vstať k životu a večne prebývať v tom obvlažujúcom svetle. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Takže aj my prosíme o odpustenie všetkých hriechov týmto zosnulým predkom, aby v deň skriesenia mohli prebývať v Božom obvlažujúcom svetle. A ešte tu nám máme veľmi krásny citát svätého Františka Saleského, ktorý hovorí, keď prejavujeme milosrdenstvo zosnulým, nasytíme ich hlad a uhasíme ich smet. Keď zaplatíme za nich dlhy, toto je kľúčové, keď zaplatíme za nich dlhy, vyslobodzujeme ich z otroctva, ktoré je tvrdšie než väzenie. Keď príde súdny deň, chór hlasov bude hovoriť v náš prospech, lebo vyslobodené duše budú volať tento kňaz, táto žena, tento muž nám pomohli a vyslobodili nás. Zostúpili medzi nás, aby uhasili spaľujúce plamene svojou modlitbou a skutkami lásky v náš prospech. Utešovali nás svojimi obetami a tak nám otvorili cestu do neba. Svätý František Saleský. Potrebujeme ešte iné, krajšie, lepšie vysvetlenie? Veď to bolo úplne nádherné. Keď prejavujeme milosrdenstvo s usnulým, nasytíme ich hlad a uhasíme ich smet. Keď zaplatíme za nich dlhy, aké majú dlhy? No, ako sme rozprávali, majú dlhy lásky voči Bohu, voči blížnemu, voči svojej manželke, voči svojim deťom, voči svojim rodičom, predkom, príbuzným, voči Božej spravodlivosti a Božej láske. To sú tie dlhy, ktoré oni nesplatili, lebo či sa už nevyznali, neodčinili tieto svoje hriechy. To sú ich dlhy, ktoré majú. A svätý František hovorí, keď zaplatíme za nich dlhy, vyslobodzujeme ich z otroctva, ktoré je tvrdšie než väzenie. Keď príde súdny deň, chór hlasov bude hovoriť v náš prospech, lebo vyslobodené duše budú volať tento kňaz, táto žena, tento muž nám pomohli a vyslobodili nás. Zostúpili medzi nás, aby uhasili spaľujúce plamene svojou modlitbou a skutkami lásky v náš prospech. Utešovali nás svojimi obetami a tak nám otvorili cestu do neba. Nádherné svedectvo o tom, prečo my sme sa vlastne mali modliť za duše predkov. Ešte vám poviem ďalšie príčiny, prečo by sme sa mali modliť. To, na čo sa pozeráte, je manuál pre malé exorcizmy určený pre pastoračnú službu kňazov. Toto nekúpite v bežnom knihkupectve, je to pomocka, ktorá bola vydaná nitrianským biskupstvom, iba pre kňazov. Modlitby sú určené pre pastoračnú službu kňazov. Bola zostavená samotným biskupom, Julianom Porteosom, ktorý bol teda arcibiskupom, teda samotný arcibiskup Julian Porteos 3. marca 2014 zostavil túto brožúrku pre Austráliu, aby takto slúžila pre potreby kňazov jeho diecéze. A imprimátor tomuto arcibiskupovi dal samotný kardinál George Pell, arcibiskup Sydney. Áno, ten kardinál Pell, ktorý bol nespravodlivo odsúdený za pedofiliu a bol rok nespravodlivo vo väzení. On vie, čo to je byť vo väzení. Potom ho oslobodil, pretože zistili, že tieto obvinenia boli absolútne falošné, klamlivé. A tento pokorný kardinál tam rok sedel v tom väzení a modlil sa aj za tých, ktorí ho tam posadili.
Takže brožúročka napísaná arcibiskupom, katolickým arcibiskupom, imprimátor má kardinála Sydney a samozrejme, že má imprimátor aj nitrianského biskupa, teda slovenský preklad a nejaké menšie dodatky, ktoré zosnulý otec Heglin, ktorý bol reholníkom, pôsobil v nitrianskej diecéze ako exorcista, tak niektoré menšie dodatky tam teda dal, upravil pre potreby Slovenska, tak aj toto má všetko imprimátor. No a čo je zaujímavé, pri obnove krstných sľubov na strane 40 čítame. Počúvate pozorne. Tu a teraz odmietam všetky hriechy svojich predkov a nechcem mať s nimi nič spoločné. Ako ten, čo bol vyslobodený z moci tmy a prenesený do kráľovstva svetla drahého Ježiša Krista, odmietam všetky demonické sily a okultné praktiky, ktoré mohli na mňa prejsť cez mojich predkov. Ako človek vykúpený drahou krvou Božieho Syna, odmietam všetky satanové plány na mňa proti mňa, mojim blízkym, chcem verne slúžiť môjmu spasiteľovi a vykupiteľovi Ježišovi Kristovi po všetky dni môjho života. Takže počuli sme dobre, hriechy sa neprenášajú, ale my môžeme odmietať hriechy našich predkov, my môžeme vyznať, že nechceme mať s nimi nič spoločné. A ako tí, ktorí boli vyslobodení z moci tmy a prenesení do kráľovstva svetla, odmietame všetky démonické sily a okultné praktiky, ktoré mohli na nás prejsť cez našich predkov. Čiže démonické sily a rôzne okultné praktiky mohli na nás prejsť cez hriechy našich predkov. Je to viac ako zrejme, pretože Božie slovo v starom zákone hovorí, že ak u niekoho nájdeš schopnosť veštiť, robiť mágiu, ukameňuješ ho. Toto hovorí starý zákon. Toto hovorí Deuteronom alebo kniha Exodus. Zajímavé, nie? Schopnosť veštiť alebo schopnosť robiť mágie. Ukameňuješ ho. Čo to vlastne znamená? Znamená to to, že tieto veštecké alebo okultné alebo magické schopnosti, oni môžu prechádzať z generácie na generáciu. A my vieme, veľmi dobre vieme, že aj u nás aj na Zemplíne sa to takto praktizuje, že ak nejaká čarodinca, bosorka, niekto, kto má túto schopnosť magie, pred smrťou ju potrebuje odovzdať. Odovzdať niekomu, hej? Ideálne zo svojej rodiny, svojej vnúčke prvorodenej vnúčke alebo prvorodenému vnúkovi. Málo kedy dávajú synovi dcere, ale dávajú to ich deťom. A títo ľudia niekedy netušia, že majú takúto schopnosť, len ich to ťahá k tým kartám, k vešteniu. Ja koľkokrát mi takto svedčí ľudia, že oče, veď ja som nikdy za nikým nič nechodil, ani som sa tomu neučil, ani som sa tým nezaoberal. Hej? A raz som našiel v skrini po bábke tarotové karty a hneď som ich vyložil a hneď som vedel, čo všetko znamená a hneď som veštil otcovi, mame, bratovi, sestre, učiteľovi v škole a keď som povedal všetky tam problémy, ktoré ho trápili zdravotného, ktorý nikto nevedel, len on a jeho lekár, tak ten ani ten oči otvoril a povedal, že dosť, už viacej nehovorte. Koľko takých príbehov sme si už vypočuli. Čiže schopnosť veštiť, schopnosť robiť mágiu sa môže cez našich predkov, ak boli bosorakmi, liečiteľmi, mágmi, čarodeníkmi, môže sa prenášať. A o to ide, drahí bratia a sestri, aby sme cez tieto modlitby, ktoré my konáme za oslobodenie rodu, aby sa ten náš rod oslobodil, aby sme cez modlitby odprosovania, odčiňovania, modlitby pokania, modlitby ľútosti, modlitby zriekania, aby sme konali zástupné pokania, ako nás to učí Katarína Emerichová, aby sme my sami sa od toho všetkého zla očistili, oslobodili a pomohli aj tým našim zosnulým predkom sa oslobodiť od tejto záťaže. Takže toto je zmyslom toho všetkého. No a potom by som ešte možno, že chcel zacitovať ešte jednu knižočku, brožúrku, aby nikto nemal nejaké výhrady. Toto asi nie všetci prečítajú. Volá sa to Molitvo slov. Je to kniha pomerne hrubá. Je to kniha, ktorú zostavili dvaja exorcisti grécko-katolícky z Lvova. A tento molitvo slov bol zložený teda s požehnaním vladyky Dmitria Hrihoriaka, ktorý je zodpovedný na Ukrajine v rámci patriarchálnej komisie pre exorcistov, ukrajinských grécko-katolíckych exorcistov. Vladyka Dmitrio Hrihoriak je zodpovedný
za to, ako sa oni modlia, čo sa modlia, za takéto duchovné vedenie. Dvakrát do roka sa všetci títo stretávajú na takýchto kurzoch. My zo Slovenska, grécko-katolíckej exorcisti, sme ešte teda pred koronou chodili pravidelne na tieto stretnutia, takže sme sa so sami zoznamili. Dostávame od nich všetaké knižné novinky a tak ďalej. Máme takú svoju vlastnú skupinku cez sociálne médiá, kde si konzultujeme, vymieňame skúsenosti a tak ďalej. Takže tento modlitvoslov, táto hrubá kniha, ktorá bola vydaná dokonca v dvoch častiach, tu sú konkrétne modlitby, potom sú ešte také prípravné modlitby. No a v modlitbe za rodinu my môžeme čítať takisto rôzne takéto prosby, ktoré sú adresované práve za oslobodenie toho rodu. Tak napríklad na strane 383 prosíme, ja budem robiť taký spontánny, simultánny preklad z ukrajinštiny do slovenčiny. Pane Ježišu Kriste, tvojim svätým menom rozvezujem a ničím akékoľvek zlo s jeho následkami. Pane Ježišu Kriste, urob, aby sa zastavilo akékoľvek zlo, ktoré sa dotýka genealogického dreva tej osoby, teda rodostromu, rodokmenu. Uvoľni, Pane Ježišu Kriste, uvoľni tvojou najsvätejšou krvou, tvojimi svätými ranami, tvojim svätým krížom, ktorý zvíťazil smrť, uvoľni Ježišu nás od akéhokoľvek vplyvu, ktorý pochádza z minulých pokolení. A potom na ďalšom mieste, na predchádzajúcej strane, môžeme tiež čítať, Pane Ježišu Kriste, urob, aby sa zastavili akékoľvek negatívne následky, uvoľni nejakého človeka, za ktorého sa modlíme, od dôsledkov zarazenia okultizmom, ktorý pochádza z minulých pokolení. Odpusť, Pane Ježišu Kriste, tvojim svätým menom, tvojou najsvätejšou krvou preliatou zaňho alebo za nás, za spásu jeho i za spásu celého ľudstva. A tak vlastne by sme mohli ísť ďalej a ďalej, pretože takéto vsúky, takéto modlitby za uvoľnenie rodu sa teda nachádzajú na mnohých ďalších stranách. Na ďalšej strane 385 prosíme, mocou Ježiša Krista ničím akýkoľvek vplyv okultizmu, ktorý pochádza z minulých pokolení tejto osoby, od zosnulých predkov a našich rodičov. Snímam a ničím akýkoľvek demonický vplyv čárov, mágie, prekliatí, ktorý pochádza od niekoho z rodiny, živého alebo mŕtvého, akékoľvek následky vedomého alebo nevedomého kontaktu nejakého člena rodiny s bosorakmi, magmi, vešcami, snímam, lamem, ruším, ničím akékoľvek následky, ktoré pochádzajú od prvého alebo až do siedmeho pokolenia zosnulých predkov. Pane Ježišu Kriste, ktorý si cestou, pravdou a životom prídi a uvoľni nás. Mocou svätého mena Ježiša Krista snímam a ruším akékoľvek následky čarov, kontaktov s mŕtvými alebo veštením na kartách. Čiže toto sa opakuje vlastne pri týchto rôznych modlitbách. Sa stále do toho takisto prídeme, že sa oslobodzujú duše od rôznych demonických okultných vplyvov zosnulých predkov, zosnulých a živých predkov. Takže toto takisto je s požehnaním ukrajinského biskupa Vladyku Hrihoriaka, ktorý je zodpovedný za exorcistov. Mohli by sme samozrejme že pokračovať mnohými a mnohými ďalšími citátmi od takisto otca Eliasa Vela, ktorý na Slovensku verejne o tom hovoril, že sa máme modliť. Sám som bol na konferencii, pretože som aj členom Medzinárodnej asociácie exorcistov a taktiež spoluzakladajúcim členom Československej asociácie, ktorej som bol vicekoordinátorom prvé 3 roky po jej založení. A na týchto rôznych konferenciách v Ríme sa verejne o tom diskutovalo, hovorilo, a aj keď to ešte není, by som povedal, že nejaké také, že ustálené učenie cirkvi, ktoré by teda malo teda nejaký imprimátor z Vatikánu, aj k tomu sa vyjadrujú jednotliví biskupy, či pozitívne, či negatívne. Ja som vám citoval práve tie pozitívne, hej, od kardinála, od arcibiskupa, od ďalšieho biskupa zodpovedného za exorcistov. A taktiež vlastne v Ríme na tých konferenciách vyjadrila väčšia časť, hej, z tých nejakých 600 exorcistov, ktorí tam boli prítomní, tak väčšia časť vyjadrila svoje vlastné osobné skúsenosti, že keď sa modlia za tých duše predkov a sa modlia za oslobodenie rodu, tak naozaj, že majú väčšie výsledky, že naozaj mnohé posadnutosti sú práve v dôsledku toho zlého rodokmeňa,
a respektíve toho, že tie duše v očistí nie sú ešte očistené. Takže my, drahí bratia a sestry, teraz nechceme robiť nič, čo by bolo proti cirkvi, proti jej učeniu, ale naopak súlade s učením cirkvi sa chceme modliť za duše našich predkov, aby sa ich duše očistili, oslobodili, uzdravili, aby sme pre nich vyprosili plnomocné odpusky a oni sa takto mohli oslobodiť a prísť do Božieho kráľovstva. Takže ideme sa modliť, pretože čas sa nám trošku kráti a chcel som urobiť tento úvod, aby každý chápal a vnímal, prečo je táto modla takáto dôležitá a prečo by sme sa toto všetko mali takto modliť. Ale zároveň, aby nemal nikto nejaké zlé výhrady, že prečo práve takýmto spôsobom, keď vieme, že možno, že bolo aj nejaké odmietavé stanovisko francúzskej alebo českej biskupskej konferencie, dokonca aj poľskej, ktorá sa predala v posledných rokoch. Treba však povedať, že toto francúzske alebo české stanovisko vychádzalo z úplne iných základov, a pretože v tých prvých počiatkoch, kedy sa kňazi začali modliť, tak sa hovorilo, že hriech sa prenáša. Podľa učenia katolíckej cirkvi hriech sa neprenáša, každý je zodpovedný za svoj hriech. Ale človek môže trpieť dôsledku hriechov našich predkov. To je podstatný rozdiel. A tieto dôsledky, následky, viny, tresty môžu byť aj na ďalších pokoleniach. Napríklad o tom veľmi krásne hovorí blažená Katarína Emerichová, ktorá hovorí, ak človek nevyzná svoju vinu, svoj hriech sviatosti zmierenia, sotva kedy zabráni dôsledkom zla, alebo im nezabráni už vôbec. To som nejedenkrát videla na konkrétnych ľuďoch alebo na ich deťoch a bolo vidno, že tie prekliatia prechádzali z rodičov na ich deti alebo dokonca na celé generácie alebo dokonca aj na celé oblasti a dediny. Hej, tak to hovorí Katarína Emerichová. Na Slovensku máme knihu Svetosť kňazstva a tam je práve tento citát. Takže máme rôzne citáty svätých, ktorí nám takisto o tom hovoria, že prekliatie, ktoré prechádza z rodičov na našich, na deti a na potomkov, je naozaj reálna vec, ktorá sa deje. Takže nie hriech prechádza, ale prechádza prekliatie, teda trest, dôsledky viny za naše hriechy môžu prechádzať aj na potomstvo. Takže my teraz chceme týmto rúžencom, chceme sa modliť, chceme uzdraviť, oslobodiť duše našich predkov z našich konkrétnych rodov. I teraz, či v rímskom, či v našom byzantskom obrade, tesne pred narodením pána boli rôzne čítania, kedy sa čítal rodokmeň Ježíša Krista, či rodokmeň Panny Márie. A my sme tam mohli vidieť, že tam tiež boli všelijaké rôzne mená, ktoré poznáme, ktoré nepoznáme. Abraham, ktorý otec viery, ale tiež zradil Boha, keď nepočkal na vyplnenie Božieho prísľubenia, ale povedal, že Boh, ako si na mňa zabudol, tak si zobral svoju slúžku a z ňou splodil nezákonného syna Izmaila. Hej, potom nastali roztržky a vieme, že tento syn musel odísť, hej, lebo ženy sa neznášali. Takže vidíme, čo robí potom tento hriech. Hej, ale potom Abraham druhýkrát už nezakolísal. Môžeme tam vidieť kráľa Davida, pretože Ježiš pochádza z kráľovského rodu Davidovho. A kto bol Dávid? Nesúzoložil z Betsabe a k tomu aj toto dieťatko, ktoré sa počalo z tohto cudzoložstva, potom hneď v dôsledku týchto hriechov, jeho hriechov zomrelo, Boh mu ho zobral. A čo sa ešte tam stalo? Nielen cudzoložstvo, nielen, že dieťatko zomrelo v dôsledku tohto hriechu. My vieme, že on ešte na sebe mal aj vraždu, pretože jej muža, tejto Betsabe, hej, najprv chcel opiť, chcel, aby to dieťa, hej, to je tehotenstvo, padlo na ňo, ale on bol naozaj takým verným vojakom, hej, že ani nešiel k svojej žene, povedal, tak vojaci tam spia vonku na zemi a ja pôjdem do mäkkej postele, hej, najedený, napitý vínom a potom pôjdem obcovať so svojou ženou a spal pred dverami, ani nešiel, hej, a tí jeho zvedovia mu povedali, že kráľu ani nešiel do domu, hej, ostal spať pred dverami svojho domu. A tak nakoniec sa kráľ David rozhodol, že to musí rázne ukončiť a tak povedal svojim vojenským dôstojníkom, že keď bude zúriť najhorší boj, tak majú od tohto manžela, tejto Betsabe, odstúpiť. Majú odstúpiť a má zomrieť rukou nepriateľa. Čiže David sa poškvrnil aj vraždou. Aj vraždou, nielen cudzoložstvom, ale aj vraždou. Preto Boh povedal, že ty mi nepostaviš môj dom, pretože tvoje ruky sú poškvrnené vraždou, až tvoj syn Šalamón. Takže vidíme, že čo všetko ten hriech spôsobuje, a vidíme aj to, že aj v rodokmení Ježiša Krista boli rôzne osoby, ktoré sú možno, že z nášho hľadiska sú spravodliví pred pánom, ale tiež mali množstvo hriechov a v dôsledku hriechov tiež
trpeli mnohí ďalší. Tak poďme sa, drahí bratia a sestry, modliť za naše rodokmene, za tých našich zosnulých predkov a príbuzných, ktorí potrebujú toto oslobodenie a uzdravenie, nech sa oni sami za nás prihovarajú. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás. Očisť nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Môj Pane Ježišu, prichádzame dneska k Tvojim svätým nohám, aby sme ťa ako svojho jediného Boha a Spasiteľa prosili o uzdravenie našej duše, ducha, tela, o oslobodenie od všetkých satanových pút. Prosím ťa, v zastúpení celej mojej pokornej rodiny a duše našich predkov, ktoré nás už predišli do večnosti. Moc temnoty dolieha na nás, zasahuje naše životy, duše, pretože sme tak, ako naši predkovia, podľahli volaniu kráľa klamstva. Odvrátili svoj život od teba, jediného právého Boha, aby sme upriamili svoje tela a duše k božstvám tohoto sveta. Neočinené hriechy, trpké následky nesprávnych volieb a hriešných rozhodnutí dnes prinášajú svoje otrávené ovocie. Kráľ temnoty sa vo svojej nadutej pýche vydáva za pána našich životov a zotročuje nás. O jeho pôsobení svedčia silné púta ku konkrétnym hriechom, náchylnosti k závislostiam, nezdar, choroby, nesloboda či rôzne nešťastia. V mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu, Pane Ježišu, sa dneska zriekam všetkých nepravých bostiev, všetkých pút a hriechov. Zriekam sa každého vplyvu démonov a duchov, ktorí zapričinujú našu duchovnú neslobodu. Spolu s malomocným, ktorého si vyslobodil z temnoty, volám: Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. Môžeš očistiť môj rod, oslobodiť ho od všetkých vplyvov diabla. Ty jediný, Pane, dokážeš mocou svojej krvi a slova rozviazať všetko temnotou zviazané, čo nás drží v područí satana a jeho služobníkov. Prosím ťa, Ježišu, pre Tvoje umučenie, Tvoje sväté rany, pre čistú krv a slávne zmŕtvychvstanie, uzdrav a osloboď môj život, telo, dušu a ducha. Prevezmi vládu nad všetkými živými príbuznými, nad celým rodom až do konca časov. Ty buď jediným kráľom môjho života i našej rodiny, Ježišu Kriste. Ty večné slovo, ktoré sa stalo telom, aby premohlo každú smrť. V tejto modlitbe svätého ruženca spájam svoje utrpenie, utrpenie svojich predkov i žijúcich príbuzných s Tvojim utrpením. I utrpením Tvojej svätej prečistej matky Panny Márie s jej bolestnými slzami. Obetujem Ti ho ako zadosťučinenie za všetky moje hriechy, za hriechy mojich živých, no najmä zosnulých príbuzných, hriechy našich myšlenok, slov i skutkov. Spájam toto svoje utrpenie s zásluhami všetkých mučeníkov, svätých a prepodobných, so zásluhami všetkých svätých omší, svätých liturgií, ktoré sa slávia počas celého tohto týždňa, počas tohto roku na celom svete za nás, za našich predkov. Spájam to, Pane, a obetujem to Tvojmu nekonečnému, nesmiernému milosrdenstvu, nebeský Oče. Nech Tvoj duch lásky a slobody prenikne do všetkých temnot, do každého srdca, do celého rodu. Nech oslobodí všetko neslobodné, uzdraví všetko chore, posilní všetko slabé a posvätí každú dušu. Osobitne ťa, Ježišu, prosím o odpustenie hriechov mojim predkom, ktorý ma už predišli do večnosti. Tvoje rany a prečistá krv, nech zotru každý ich hriech a Tvoje nekonečné milosrdenstvo, nech privedie ich duše do večnej radosti Božieho kráľovstva. Porúčam Ti dnes, Pane, všetkých zomrelých z môjho rodu. Ježišu, môj spasiteľ, pre Tvoje bolestné umučenie ťa prosím, zlom zruš znič, pretni v tejto chvíli mocou svojej prečistej krvi pôsobenie všetkých duchov a démonov, ktorí skrze spáchané a neočinené hriechy obsadili naše životy a vládnu v nich. Zastav každý ich vplyv na naše duše a posväť svojou prečistou krvou a ochráň jej mocou životy všetkých našich potomkov. O to ťa prosím na mocný príhovor Panny Márie, našej milovanej matky. Amen. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty.
Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi. Svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu, zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ešte jedna vec. Niekedy v tých textoch budú modlitby, kedy bude treba pretínať, lámať, rušiť, ničiť. Tak to budeme robiť relikviami svätého životodárneho kríža, na ktorom zomrel za nás Ježiš Kristus, aby nás oslobodil. Relikviami vrchovných apoštolov, kniežat apoštolov Petra a Pavla, apoštolov Andreja, evangelistu Marka, a taktiež aj svätej Rozálie Palemskej, ktorá je patronkou pri morových alebo teda rôznych epidemiologických opatreniach Rozália Palemská. Taktiež blahoslavená Kolumba a blahoslavený Ján zo Salerna. Takže ja vás budem žehnať a pretínať tieto väzby mocou svätého kríža a touto apoštolskou mocou, týmito prvostupnými relikviami, ktoré som takto získal práve pre túto potrebu, pre túto udalosť, aby sme sa takto mohli spoločne modliť. Tomáš Akvínsky hovorí, pokánie, ktoré konáme za svojich blížnych a za duše v očistci, je Bohu milšie, ako keď sa sami kajame. Prvé tajomstvo, Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Ježišu Kriste, Ty jediný pravý a zároveň pravý Boh a zároveň pravý človek, kláňam sa Ti a ďakujem Ti za Tvoju lásku, za ako si sa podujal trpieť nevinný a nespravodlivo odsúdený ako posledný zločinec
Ako posledný zločinec, aby si očinil všetky ľudské hriechy, všetky zločiny človeka proti láske. Pane, celý môj život, životy mojich žijúcich príbuzných i predkov boli a sú poznačené hriechmi nelásky. Koľký z nás povyšili sebectvo, vlastné záujmy nad obetavú lásku k blížnemu? Koľký vytrvalo svojimi rozhodnutiami popierali slova hlavného prikázania, ktoré nám daroval sám Boh, náš Stvoriteľ, ktorý povedal, milovať budeš Boha nadovšetko a blížne ako seba samého. Pane, príjmi moju modlitbu prvého desiatku tohto rúženca ako zadozučinenie za tieto hriechy v živote mojom i v mojich zosnulých predkov, ako aj žijúcich príbuzných, za všetky skutky, ktoré sa stali krivdou voči ľudským srdciam, pretože vnášali do nich bolesť, rany a smútok. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a živým obratenie, uzdravenie a spasu. Modlitba odprosenia. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, za všetky hriechy nelásky v podobe myšlienok, slov i skutkov, za všetky hriechy sebeckosti, lenivosti, hnevu, nenávisti, závisti, žiarlivosti, v ktorých som ja alebo členovia môjho rodu žijúci, tí, ktorí nás už predišli do večnosti, povýšili seba na tvoj božský zákon, nad obetavú milosrdnú lásku k blížnemu. Odprosujem ťa za všetky okamihy, keď v našich životoch bola práva láska pošliapaná egoizmom, bezohľadnosťou, ľahostajnosťou, nenávisťou, závisťou či strachom. Odprosujem ťa za všetky svojich zosnulých predkov, ktorí nedokázali odpustiť blížnemu krivdy, ale často je vyslovenú pravdu voči sebe a hnev a pomstu povýšili na zmysel svojho života. Odprosujem ťa za všetky vyslovené súdy, prekliatia, zhorečenia, ohovarania, zaklínania, ktorých cieľom bolo ubližiť blížnemu. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho svetou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou tohto kríža a na príhovor svätých apoštolov Petra, Pavla, Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých, zlom zruš a znič. Všemohúci Bože, každé pôsobenie ducha hnevu, nenávisti, smrti, závisti, nejednoty, sebectva, pôžitkárstva, lenivosti, neodpustenia, preklinania, zhorečenia, zaklinania, ohovarania na moju dušu i duše mojich žijúcich príbuzných. Nedovoľ, aby si naďalej robili na nás nárok. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov nelásky, ktorým sme ja, ako aj ostatní členovia môjho rodu, moji zosnulí predkovia ublížili v mene Ježiša Krista. A daruj im pokoj, lásku a odpustenie. Ja, Bože dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom a žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi proti láske, ktorým ublížili mne i ostatným svojim blížnym. Zriekam sa teraz každého hriechu a s ním spojeného démona nelásky, závisti, žiarlivosti, hnevu, nenávisti, sebectva, neodpustenia, ľahostajnosti, bezohľadnosti, tvrdosti srdca, preklinania, zaklinania, zhorečenia. Zriekam sa, Pane, i všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazenosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov v mojom živote vytvorili a pôsobia v ňom. V mene Ježiša Krista, mocou jeho svätého kríža, apoštolskou mocou, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé démonické puto vo svojom živote a rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti láske. Príjmi, nebeský Oče, tento desiatok svätého ruženca i moju osobnú obetu v spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolesťou jeho svätej matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy nelásky v mojom živote. V živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa stane tvoja svätá voľa. Amen. Môžeme teda urobiť nejaký dobrý skutok, pomôcť nejakému bezdomovcovi, urobiť mu nejaký nákup, alebo mu dať nejaké menšie peniaze, nech si ich urobí, alebo spraviť nejaký taký pôst, nielen zriekanie sa od mesa, ale pôst o chlebe a vode. Zrieknúť sa televízora, alebo pozerania správ,
alebo urobiť malé skutky s veľkou láskou, ako nás to učí Svätá Matka Teresa. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta a príjmite do nebeského kráľovstva duše všetkých našich zosnulých predkov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný kvôli našim hriechom telesnosti. Svätý Ján Mária Vianney hovorí, modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešnikov Bohu najpríjemnejšia. No, to je to, čo som hovoril na začiatku, že najväčší svätci sa modlili práve za obrátenie hriešnikov a za duše v očistci. Takže svätý Ján Mária Vianney nám hovorí, modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešnikov Bohu najpríjemnejšia. Rozjímame nad druhým tajemstvom bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Môj láskavý a milosrdný Pane, Tvoje nevinné telo muselo znášať zverské údery bičom, ktoré ti nielen vytrhávali kožu, ale prenikali aj vnútorné orgány. Každý kúsok Tvojho tela bol znetvorený, každý orgán zasiahnutý. Tvoje telo začalo už tedy pomaly umierať. Následkom sadistickej zábavy človeka, Tvojho milovaného stvorenia. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju lásku. Ďakujem Ti, Ježišu, za to, ako si trpel toto bezcitné zaobchádzanie so svojim telom. Tvoja bolesť pri bičovaní sa stala odčinením všetkých ľudských hriechov nečistoty, zmyselnosti, smilstva, cudzolostva, svetokradežného smilstva, počas ktorých sa telo a príbytok Tvojho ducha
premienia na obyčajný nástroj zábavy v hre ľudskej žiadostivosti. Tvoje zmysly trpeli, aby naše zmysly a naše vzťahy mohli byť očistené. Pane, môj život, ako aj životy mojich predkov či žijúcich príbuzných, sú poznačené hriechmi zmyselnosti, nečistoty, smilstva, cudzoložstva a žiadostivosti. Dobrovoľne sme sa oddávali svojim náruživostiam, pričom sme zo svojho tela vytvárali lotrovský pelech a nie príbytok Tvojho Svätého Ducha. Telo v našich životoch bolo našimi vlastnými rozhodnutiami povýšené na Božika, ktorému sme sa z ochotou a bez výčitek svedomia oddane klamali. Príjmi, Pane, moju modlitbu druhého desiatku bolestného rúženca ako zadozučinenie za všetky hriechy proti telu v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných, za všetky hriechy zmyselnosti, žiadostivosti, nečistoty, smilstva, cudzoložstva, pornografie, incestu, mimomanželských pomerov, vyhľadávania pochybných sexuálnych vzťahov, za kupovanie sexu za peniaze, za predávanie vlastného tela pre pôžitok iných, za každé predmanželské spolužitie, homosexuálne, pedofilné vzťahy alebo akúkoľvek inú sexuálnu úchylku. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosujem ťa, všemohúci Pane, v tejto chvíli modlitby za všetky hriechy nečistoty vo všetkých jej podobách, ktorých som sa dopustil ja sám, moji žijúci príbuzní i moji zomrelí predkovia. Odprosujem ťa vo svojom mene i v zastúpení svojho rodu za všetky hriechy zmyselnosti, predmanželské a mimomanželské sexuálne vzťahy, za všetky druhy zotročenia sexualitou, za prejavy sexuálnych deviácií a úchyliek, za povýšenie ľudského tela na ducha, za všetky skutky sexuálneho násilia, ako i za porušenie sľubov čistoty v prípade zasvetených osôb, kňazov, reholníkov. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do božských rán Ježiša Krista a prikrývam ich Ježišovou svätou krvou. Mocou tejto presvätej prečistej krvi Ježiša Krista, mocou svätého kríža, apoštolskou mocou apoštola Petra Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých, zlom, zruš, znič, pretni, všemohúci Bože, každé pôsobenie nečistého ducha, ducha žiadostivosti, náruživosti, zmyselnosti, neresti, smilstva, opozlosti, cudzoložstva, modloslužby, homosexuality, incestu, pedofilie i všetkých sexuálnych zvráteností na moju dušu i duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov nečistoty, zmyselnosti a smilstva v našich životoch i v živote mojich predkov, príbuzných i mňa samého a daruj im dar zmierenia, oslobodenia, lásky a pravého pokoja. Amen. Ja, Bože dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom, žijúcim i príbuzným, všetko, každé jedno zlo spôsobené hriechmi proti čistote, proti šiestému Božiemu prikázaniu a v mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz slobodne, dobrovoľne, vedome zriekam všetkých démonov zmyselnosti, zriekam sa Asmodea a všetkých jeho legií, všetkých týchto démonov zmyselnosti, nečistoty, náruživosti, neresti, smilstva, cudzoložstva, opozlosti, žiadostivosti predmanželského a nemanželského sexuálneho spolužitia, démonom neviazanej sexuality, homosexuality, pedofilie, každej sexuálnej úchylky a zvrátenosti a každej formy sexuálneho násilia. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov v našich životoch vytvorili a pôsobia v nich. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou jeho svätého kríža, apoštolskou mocou Petra Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické púto vo svojom rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti telu a čistote. Amen. Príjmi, nebeský Oče, tento desiatok svätého rúženca, ako aj moju osobnú dobrovoľnú obetu v spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista i duševnou bolesťou svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy proti čistote v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom.
ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov, vedte a sprevádzajte nás až do skončenia sveta a príjmite do nebeského kráľovstva všetky duše našich zosnulých predkov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. V katechizme katolíckej cirkvi článok 1032 môžeme čítať: Pomáhajme dušiam a slávme ich pamiatku. Veď ak Jobových synov očisťovala otcova obeta, prečo pochybuješ, že naše obety i za tých, čo zomreli, im prinesú útechu? Nezdráhajme sa pomáhať tým, čo zomreli, a obetovať za nich modlitby. Môj milosrdný Spasiteľ, Ty si v pokore prijal miesto kráľovskej koruny, trňovú korunu, aby si svojou bolesťou očinil všetky hriechy ľudskej pýchy, samoľubosti a namyslenosti. Ty si pokoru povýšil na tú najvyššiu čnosť, keď si pozval človeka, aby ťa v nej nasledoval, pretože si sám tichý a pokorný srdcom. Áno, Pane, iba pokora dokáže odhaliť Tvoju pravdu a Tvoje tajomstva. Iba v pokore sme schopní rozlíšiť skutočné dobro od toho zdanlivého, ktoré nám ponúka diabol, a prijať ducha pravdy a Tvojej múdrosti do svojho života. Ďakujem Ti za Tvoju lásku, Ježišu, s akou si prijal trnie ľudskej pýchy na svoju božskú hlavu, aby si priniesol zadozučinenie za všetky hriechy našej ľudskej pýchy a tvrdohlavosti. Pane, aj môj život i život mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných bol a je hlboko poznačený pýchou.
prejavuje sa odporom voči tebe, voči tvojmu zákonu, s otročením vlastnou veľkosťou a samospravodlivosťou, svojvoľou, v ktorej človek sám seba pasuje za Boha a hranice morálky, pravdy či dobra určuje podľa vlastného sebeckého rozhodnutia. Pýcha sa v nás prejavuje pohrdaním svojimi bratmi, oponovaním pravde, ktorá nevzýšla z našich vlastných srdc, necitlivým a arogantným správaním sa voči okoliu. Pane, príjmi túto moju modlitbu 3. desiatku bolestného ruženca ako zadozučinenie za všetky myšlienky, slova, skutky a rozhodnutia vedené pýchou v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie, uzdravenie a spasu. Amen. Odprosujem ťa, Všemohúci Bože, za všetky hriechy pýchy vo svojom živote, v živote mojich predkov i všetkých príbuzných. Odprosujem ťa za každú zburu proti tebe, jedinému právemu trojedinému Bohu. Odprosujem ťa za prejavy hnevu, rúhania a odporu voči tebe a všetkému svätému a posvätnému. Odprosujem ťa za pyšné odmietanie tvojej lásky a odpustenia, za odporovanie tvojej pravde, ktorú si zjavil skrze sväté písmo a svoju moc. Odprosujem ťa za hanobenie tvojho mena Svätej cirkvi, jej sviatosti, za odmietanie jej učenia i jej predstaviteľov. Odprosujem ťa za vyznávanie teórií, filozofií, náboženstiev v našich životoch, zvlášť v životoch mojich zosnulých predkov, ktoré odporujú tvojmu božstvu, láske a zákonu. Odprosujem ťa za to, že sme sa svojvoľne rozhodovali o veciach života a smrti, pričom výsadné právo na život a smrť patrí do tvojich stvoriteľských rúk. Odprosujem ťa za všetky hriechy potratov, zabíjania nenarodených detí, eutanázie, samovrážd, vrážd, neúmyselných či úmyselných zabití. Odprosujem ťa, Pane, za hriechy pýchy, ktorá vedome vysmievala, ponižovala a degradovala iné ľudské bytosti. Odprosujem ťa za každú formu zotročovania, manipulácie, týrania, zneužívania človeka, ktorá má svoje korene práve v samoľúbej píche. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho svätou krvou, mocou tejto presvätej prečistej krvi, mocou svätého a životodárneho kríža Kristovho, svätých apoštolov Petra, Pavla, svätého apoštola a Andreja, svätého evangelistu Marka i všetkých svätých. Zlom, zruš, znič, Pane. Pretni každé pôsobenie ducha smrti, pýchy, vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru, tyrania, násilia, manipulácie, ducha komunizmu, ducha satanizmu, ducha nacizmu, ducha liberalizmu, ducha okultizmu, ducha homosexuality, ducha eutanázie, ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí na moju dušu i duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov, pýchy, vzbúry, zotročovania, týrania, manipulácie, zneužívania zo strany mojich predkov, žijúcich, príbuzných i mňa samého a daruj im všetkým odpustenie, pokoj a lásku odteraz až na veky vekov. Amen. Ja, Bože dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi pýchy a vzbury. A v mene svojom i zastúpení celého môjho rodu sa zriekam všetkých týchto hriechov pýchy, násilia a manipulácie, ako aj démonov, ktorí sa za nimi skrývajú a sú s nimi spojení. Zriekam sa démona pýchy, satana, démona sabolubosti, vzbury, odporu Lucifera, Belzebla, Mamona, Belfora. Zriekam sa ducha samolubosti, vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru, každej formy týrania, násilia, zotročovania, manipulácie, zneužívania ľudí, moci, majetku, postavenia, situácií, veci, ducha komunizmu a nacizmu, liberalizmu a satanizmu, okultizmu, ducha potratu, homosexuality, eutanázie, ducha modernizmu, ducha liberalizmu, zriekam sa ducha LGBTI, zriekam sa i všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov vytvorili. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža, svätých apoštolov Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých, rozvezujem každú fyzickú, psychickú a duchovnú záťaž, každú okultnú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré výsledkom pôsobenia hriechov, pýchy, tyrania, manipulácie a zotročovania. Amen.
Príjmi nebeský Oče, tento desiatok svätého ruženca, ako aj moju dobrovoľnú obetu spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista i duševnou bolestou jeho svätej matky Márie, jej prebolestnými slzami, ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy, pýchy, násilia, tyrania, manipulácie spáchané v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov, žijúcich i príbuzných, nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa. Amen. Boské srdce Ježišova, nepoškvrnené srdce Panny Márie, v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta a privedte duše všetkých mojich zosnulých predkov do nebeského kráľovstva. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajemstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Sveta Gertruda nám hovorí. Najväčšou úľavou dušiam v očistci spôsobujú modlitby, ktoré sa ich príbuzní a priatelia za ne pravidelne modlia. Každý tón piesne na svätej omši či pobožnosti, ktorá je za dušu obetovaná, je pre ňu ako najkrajší dar. Všetko, čo živí pre tieto duše robia, dokonca aj práca, dobré skutky, im prináša úľavu a skracuje utrpenie. Milovaný Ježišu, na svoju krížovú cestu si vykročil dobitý, zbičovaný, vysmednutý, hladný a ponížený. Tvoje telo už teraz bolo absolútne vyčerpané, no musel si vziať kríž a sám ho vyniesť na miesto svojej popravy. Toľkokrát si na tejto vysilujúcej ceste smrti padol a kríž sa celou váhou zvalil na teba.
Tvoje milujúce srdce sa pod jeho nárazmi znova a znova nenávratne poškodzovalo a bol len otázkou času, kedy následkom prasklín definitívne dotlčie. To všetko si podstúpil, aby si človeka a jeho srdce zachránil pre opravdivú najčistejšiu lásku. Človek odsúdil svojho jediného pravého Boha na smrť, aby si v zápäti naplnil život inými, vyhovujúcejšími bohmi a božikmi. Môj Pane, ja i moji príbuzní zosnulí predkovia sme často slepo vzývali rôznych božikov, obdivovali sme spoločnosťou oslovaných spasiteľov, dôverovali ľudským záchrancom a spoliehali sa na predmety neznámej moci. Našim hriechom sa stala modloslužba. Nasledovanie liečiteľov, ktorým ide výhradne o osobnú slávu a zisk, dôvera vo veštcov, mágov, ktorí väčšinou svoju moc dostávajú od satana, ktorý svojimi tzv. Zázrakmi klame ľud a vysmieva pravého Boha. Viera v špiritizmus, amulety, horoskopy, vzdávanie sa katolíckej viery pre filozofické nauky východných kultúr, pre vieru v bohov, ktorí ohlasujú iba svetu iba sebelásku alebo naopak nenávisť, alebo používanie homeopatie, akupunktúry, akupresúry, biorezonátora, biofeedbacka, používanie rôznych talizmanov, kryštálov, zhadzovanie uhlíkov, nosenie černej šnúrky alebo nejakých porobení. Toto všetko ťa mučilo, Pane, kým sme ja i členovia môjho rodu svojou modloslužbou prispievali k tomu, že tvoj kríž sa na ceste našej záchrany stával čoraz ťažším a ťažším. Pane, príjmi moju modlitbu 4. desiatku ruženca ako zadozučinenie a odčinenie za všetky hriechy modloslužby, ktorou sme sa prehrešovali ja, moji žijúci príbuzní i zosnulí predkovia. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, v tejto chvíli modlitby za všetky hriechy modloslužby vo svojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i všetkých žijúcich príbuzných, za hriechy nedôvery v teba pravého Boha, v tvoju moc a lásku k človeku. Odprosujem ťa za navádzanie k modloslužbe iných, za všetky postoje, v ktorých sme sa povyšovali na Boha a s bližným sme zaobchádzali podľa zákona ľudskej moci a zisku. Odprosujem ťa, Pane, za všetky povýšenia hmoty a tela nad dušu, za každé zapredanie teba, pravého Boha, v mojom rode. Odprosujem ťa, že sme povýšili peniaze, postavenie, prácu, alkohol, všetky látkové, nelátkové závislosti, vlastné telo, pôžitky alebo iného človeka nad teba a tvoju lásku. Odprosujem ťa, Pane, aj za všetky formy mágie, okultizmu, veštenia, ezoteriky, vudu, makumby, premetového prekliatia, ktorými sme do svojho života vpustili temnotu a démona. Ukrývam, Pane, všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho svetou krvou, mocou tejto presvetej, prečistej krvi Ježiša Krista, mocou jeho svätého kríža, apoštolskou mocou apoštola Petra, Pavla, apoštola Andreja, evanjelistu Marka i všetkých svätých. Ty sám, Pane, zlom, zruš, znič, pretni, rozviaž, všemohúci Bože, každé pôsobenie týchto hriechov i duchov s nimi spojených, duchov, ktorí sa za nich ukrývajú, ducha klamstva, klamania, ducha modloslužby a modlárstva, otroctva, ducha mamony, pôžitkárstva, závislosti na moju dušu i duše všetkých mojich zosnulých predkov. Oslobod nás od ducha mamony, od ducha Midasa, od ducha Belfora, od ducha majetníctva, ducha vlastníctva, od ducha Jezabel, ducha čarov, mágie, prekliatí, zhorečení, porobení. Uzdrav, Pane, uzdrav nás, Pane, a oslobod nás z ich moci. Uzdrav, Pane, všetky obete modloslužby mňa samého i mojich zosnulých predkov, žijúcich príbuzných a daruj nám všetkým dar zmierenia, pokoja, lásky, pravého poznania. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi modloslužby, ktorým zaťažili môj rod a v mene svojom i zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz zriekam slobodne a dobrovoľne všetkých hriechov modloslužby, hriechov proti prvému Božiemu prikázaniu. Zriekam sa viery a praktizovania okultizmu, satanizmu,
slobodomurárstva, čiernej a bielej mágie, veštenia, ezoteriky, liečiteľstva, rejky, anielského písma, astrológie, horoskopov, špiritizmu, amuletov, transcendentálnej meditácie, jogy, zriekam sa bojových umení, zriekam sa viery v bohov, energie a sily východných náboženstiev a filozofii, zriekam sa kultu telesnosti a svetských pôžitkov, zriekam sa každej formy závislosti, zriekam sa robenia rôznych obradov, rituálov, vúdu, makumby, predmetového prekliatia, čarodejníctva, viki, zriekam sa obradov satanizmu, zasvedcovania sa satanovi, jedenia mesa obetovaného satanovi alebo pitia krvi obetovaného satanovi, zriekam sa všetko, čo som zjedol alebo vypil, čo bolo začarované, porobené, prekliaté, bolo nám dané z nenávisťou, alebo aby nám škodilo, alebo aby nás to zabilo, alebo aby nám to uškodilo, alebo aby sme sa dostali pod vplyv toho zlého. Zriekam sa akéhokoľvek jedenia mesa alebo pitia krvi, alebo akýkoľvek jedla, nápojov, zriekam sa príjmania akýkoľvek darov od ľudí, ktorí ma nenávidia, ktorí mi škodia a mi chceli cez začarné predmety uškodiť. Zriekam sa príjmania takýchto vajíčok, ktoré boli porobené, alebo orechov, alebo mesa, alebo akýkoľvek iných potravín, alebo šatstva, alebo hračiek, alebo akýkoľvek iných predmetov, ktoré boli porobené s cieľom zničiť, porobiť, spútať nás akýmisi čarami alebo mágiou alebo okultizmom. Pane, zriekam sa toho všetkého, zriekam sa alternatívnej medicíny, homeopatik, akupunktúry, akupresúry, jogy, bojových umení a biorezonátorov, biofeedbackov a všetkého toho, čo je zlé. Zriekam sa dnes každého hriechu, povyšovania iného človeka, ľudského tela, rozumu, práce či peňazí a veci hmotného sveta nad trojediného právého Boha, ktorému jedinému patrí vláda, poznanie a neobmedzená moc. Zriekam sa aj veštenia, čarovania, skariet. Zriekam sa aj všetkých negatívnych pút a zviazaností, ktoré sa týmito hriechmi modloslúžby v našom rode vytvorili a pôsobia v ňom. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou jeho kríža, mocou apoštol Petra, Pavla, Andreja, evangelistu Marka, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto v mojom rode, ktoré je výsledkom hriechom modloslúžby. Amen. Príjmi nebeské oče tento desiatok svätého ruženca ako moju dobrovoľnú obetu spojený s bolestným umučením Ježiša Krista a duševnou bolesťou jeho svätej matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy modloslúžby v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i všetkých žijúcich príbuzných. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim rodom i nado mnou samotným. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veď a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života,
lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajemstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätý Augustín píše: Ak chceš, aby sa Boh na tebou zľutoval, maj zľutovanie nad svojim blížnym v očistci i na zemi. Maj svoje zľutovanie nad blížnym v očistci i na zemi. Ježišu, môj Pán a Boh, klince a povrazy priputávali tvoje doraňané telo ku krížu. Nemohol si dýchať, pohnúť sa. Mohol si iba v nekonečných bolestiach čakať na posledné oslobodzujúce vydýchnutie. Tvojimi otvorenými ranami vytiekli posledné kvapky krvi a tvoje doráňané svalstvo a rozdrvené kosti viac nevládali udržať váhu uboleného tela. Poškodený hrudník a v ňom zranené milujúce srdce už nedokázali dlhšie vzdorovať týmto smrteľným zraneniam. Tieto chvíle utrpenia si Ježišu podstúpil, aby si zadozučinil za všetky formy ľudskej závislosti, ktorá duši i telu človeka prináša pomalu a istú smrť. V mojom živote, Pane, ako je v živote mojich príbuzných či zosnulých predkov, možno nájsť tak veľa závislosti. Centrum našich životov sa stali rôzne látkové či nelátkové závislosti, pre ktoré sme zabudli na lásku, na svojho blížneho i na teba, svojho milujúceho Boha. Závislosti od alkoholu, nikotínu, drog, hazardu, práce, počítačov, smartfónov, sexu, pornografie, závislosti od milovaných osôb či veci v našich srdciach, jednoducho potrebujú, Pane, Tvoje uzdravenie a oslobodenie. Bohom všetkých závislých sa stal iba pôžitok a v jeho kráľovstve hľadajú pokoj a únik z bolestnej a zraňujúcej alebo príliš šednej reality od seba samých. Za krátke chvíle opojenia však závislý platí vždy telesným, duševným zdravím, rodinou, dokonca aj životom, no najvyššou valútou sa v tomto prípade stáva naša ľudská duša. Prázdna duša, ktorá vidí naplnenie iba vo vlastnej uspokojenej telesnosti, duša, ktorá žije výhradne pre telo. Pane, príjmi moju modlitbu tohto 5. 10. desiatku bolestného rúženca ako zadozučinenie za hriechy všetkých závislostí, látkových aj nelátkových, ktorých som sa dopúšťal ja sám, moji žijúci príbuzní i moji zosnulí predkovia. Nech toto pokánie prinesie mŕtvym večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obratenie a uzdravenie a spásu. Amen. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, v tejto modlitbe, v mene svojom i v mene žijúcich príbuzných i zosnulých predkov za všetky hriechy závislosti, dobrovoľného sebazotročovania, pôžitkárstva či modloslužby, v ktorej telo a jeho potreby boli človekom povýšené nad ducha, nad našu dušu. Odprosím ťa, Pane, za závislosti od alkoholu, drog, nikotínu, fajčenia, od liekov, počítačov, hier, nakupovania, telefonovania, práce, od iných osôb, závislosť na sexe, pornografii, masturbovaní, sebaukajaní, závislosť na vlastnom tele a nadmierného uspokojovania našich túžob, peňazí, moci, bohatstva, slávy, módy,
Odprosím ťa, Pane, za hriech sebaničenia, ktorý sprevádza každú ľudskú závislosť. Ukrývam všetky tieto hriechy a všetky druhy závislosti v mojom rode do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho presvetou prečistou krvou, mocou tejto prečistej krvi Ježiša Krista, mocou Svätého kríža, mocou apoštola Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých. Pretni, zlom, zruš, znič, rozviaž, všemohúci Bože, každé pôsobenie ducha závislosti, seba zničenia, smrti, otroctva, pôžitkárstva na moju dušu i na duše všetkých členov mojho rodu. Nedovoľ, Pane, aby nás naďalej ovládali a sužovali. Uzdrav, Pane, všetky obete závislosti mňa i mojich žijúcich príbuzných i zomrelých predkov a daruj im dar pokoja, lásky a zmierenia. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim žijúcim príbuzným predkom každé zlo spôsobené hriechmi závislosti, ktorým zaťažili môj život a v mene svojom i celého môjho rodu. Sa tu a teraz slobodne a dobrovoľne zriekam všetkých hriechov závislosti a sebazničenia i duchov s nimi spojenými. Zriekam sa závislosti od alkoholu, drog, nikotínu, fajčenia, sexu, pornografie, masturbácie, liekov, počítača, práce, telefonovania, hazardných hier, nakupovania, módy, vlastného tela, všetko, čo ma zotročí, čo ma spútava, čo ma robí otrokom satana. Zriekam sa hriechu závislosti od iných osôb, od majetku, peňazí či práce, slávy. Zriekam sa všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, ktoré sa týmito hriechmi v mojom živote i v mojom rode vytvorili a pôsobia v ňom. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou jeho svätého životodárneho, všetko oživujúceho kríža, apoštolskou mocou Petra Pavla i svätého apoštola Andreja, svätého evangelistu Marka i všetkých svätých rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom hriechov závislosti. Amen. Príjmi, nebeský Oče, tento desiatok svätého rúženca i moju dobrovoľnú obetu spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolestou jeho svätej matky, Panny Márie, matky sedem bolestné, ako zadozučinenie za všetky hriechy závislosti v mojom živote i v živote mojich príbuzných i mojich zosnulých predkov. Nech sa vo všetkom stane Božia svätá vôľa. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom a rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a všetkých jeho prísluhačov. Veďte a sprevádzajte až do skončenia sveta. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Môžeme poboskať krížik na znak úcty a lásky voči Ježišovi Kristovi. Na záver sa pomodlíme aj štyri modlitby, ktoré súvisia práve s týmito hriechmi našich predkov. A zasvetíme sa Pane Márii, potom vám dám záverečné požehnanie. Modlitba za uzdravenie zo spútanosti. Ježišu Kriste, môj Boh a Pán, Ty si Bohom slobody. Ty si zomrel, aby každý človek mohol byť slobodný a radovať sa z Tvojej lásky. Ty túžiš uzdraviť človeka z každej spútanosti a preto ťa dneska prosím. Zmiluj sa a nedovol, aby som žil naďalej ako otrok pod deštručným vplyvom živej alebo mŕtvej osoby, ktorá, cez ktorú ma sám diabol túži zničiť. V Tvojom svetom mene Ježišu Kriste, na príhovor Panny Márie, mojej nebeskej matky, svätého Michala Archaniela i všetkých anjelov a svätých, mocou Tvojej presvetej, prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža Kristovo, svätých apoštolov Petra Pavla, svätého apoštola Andrea, svätého ministra Marka i všetkých svätých, lámem, ruším, ničím, rozvezujem každý deštručný vzťah medzi mnou a živými či mŕtvými osobami. Lámem, ruším, ničím, pretínam púto tohto konkrétneho zotročujúceho manipulatívneho vzťahu medzi mnou a tou bytosťou, ktorá ma ovláda alebo mi škodí. Lámem, ruším, ničím, pretínam teraz každú okultnú, citovú, mentálnu, sexuálnu spútanosť, všetky hriešne púta, ktoré ma zotročujú, oberajú o slobodu a dôstojnosť človeka Božieho dieťaťa. Ježišu Kriste, dneska odpúšťam všetkým tým ľuďom, živým či mŕtvým, že ma ovládali, alebo mnou manipulovali, alebo ma zotročovali. Odpúšťam im, že chceli riadiť môj život, moje telo, moje city, moje myslenie, moje správanie, moju rodinu, môj majetok. Ty svojou, Pane, prečistou krvou, môj Ježišu, navždy zlom zruš, znič a pretrhni všetky deštručné puta, manipulácia, psychické násilia, ktoré mi títo ľudia spôsobili alebo s ktorými som takto spútaný a zviazaný. Toto pretrhnuté puto teraz odozdávam do Tvojich božských rúk. Ty buď tým, kto vládne v mojom živote, v živote týchto bytostí, kto vládne v každom mojom vzťahu a zaručí mojej duši slobodu a pokoj. Nech sa vo všetkom stane Tvoja božská vôľa všade a vo všetkom. Nech zavládne len Tvoj večný pokoj. Panna Mária, zašliapni hadu otroctva, násilia a manipulácie vo vzťahu medzi mnou a týmto človekom. Tvoja vláda nepoškvrneného srdca je vládou lásky a oslobodenia, uzdravenia a radosti. Odozdávam ti ju na veky. Na veky vládni nado mnou, nad všetkými mojimi vzťahmi a citovými, mentálnymi i fyzickými väzbami. Amen. Modlitba za zlomenie kliatby v našom rode. Svätý Alfons Liguri hovorí, že ťažký očistec je plný trpiacich duší, ktoré zhrešili proti láske svojim jazykom. Ktorí zhrešili proti láske svojim jazykom, teda ohovorali, osočovali, preklínali, zlorečili, nadávali, želali zlo. Všemohúci Oče, pokorne ťa prosím, zlom zruš, znič pôsobenie každej kliatby, ktorá bola vyrieknutá proti mne, proti môjmu manželstvu, proti môjmu zdraviu, proti mojej rodine, proti mojim predkom, ich životu a vzťahom, proti môjmu kňazstvu, proti môjmu zasvetenému životu, proti mojej osobe, proti môjmu zdraviu. Zlom zruš, znič, Pane, takúto kliatbu, ktorá ubližuje, zotročuje, ničí Tvoj božský plán lásky v našich životoch. V tejto chvíli odpúšťam v mene Ježiša Krista, v zastúpení všetkých, ktorým bolo touto kliatbou ukrivdené, tomu človeku
alebo tým ľuďom, ktorí vyslovili kliatbu alebo zhorečenie alebo prekliatie voči mne, mojim vzťahom, práci, rodine, mojemu rodu. Odozdávam ti, Pane, tohto človeka, jeho dušu a v mene Ježiša Krista sa natrvalo zriekam slov týchto, tejto kliatby, aby viac jej slova nemali nado mnou žiadnu moc. Nech sú navždy tieto slova kliatby ponorené do krvi Ježiša Krista, ktorá ničí každé zlo a pôsobenie démonov. Teraz touto presvetou prečistou krvou Ježiša Krista na príhor nepoškvrneného srdca Panny Márie, mocou svätého a životodárneho kríža, na príhor apoštola Petra, Pavla, svätého apoštola Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých, lámem, ruším, ničím, pretinám, rozvezujem každé puto kliatby a vysloveného zhorečenia, ktoré doteraz spôsobilo na mňa, na moju dušu, na môj život i na všetkých členov môjho rodu. Nech sa vo všetkom stane Božia svätá voľa. Amen. Všemohúci Bože, modlitba za Božie vedenie celej našej rodiny. Otec Herman Wagner píše, buď dobrý k ľuďom, mysli dobre, hovor dobre, konaj dobre, lebo v nebi je iba láska. Duše v oči si potrebujú obetu, ktorá spočíva v tom, že budete dobrí aj v mene tých, ktorí počas života nedávali lásku, teda našich zosnulých predkov. Preto ťa prosíme, všemohúci Bože, pokorne ťa prosíme, aby si vo svojej nekonečnej múdrosti a láske ku človeku prevzal vedenie môjho života, mojej rodiny i celého môjho rodu. Ty buď pánom našich myšlenok, slov i skutkov, každého nášho rozhodnutia. Tebe v tejto chvíli dávam k dispozícii svoju ľudskú vôľu a vo všetkom sa chcem prispôsobiť tvojej božskej prozreteľnosti. Túžim naplňať tvoj plán spásy pre mňa i môj rod, pre našu požehnanú budúcnosť skrze lásku, ktorú do mňa žiadaš. Daj, Pane, aby v mojom živote, v mojom rode nikdy nezvíťazila zničujúca pýcha, v ktorej človek ľahko podľahne klamstvám a falošným pravdám satana nad pokorou, ktorej ty sám nachádza svoje zaľúbenie. Otvor moje uši, otvor uši členom môjho rodu Efata, aby sme vždy počuli tvoj hlas. Otvor naše oči Efata, aby sme vždy videli a dokázali rozpoznávať skutočnú pravdu. Otvor naše srdce Efata, aby sme milovali tvojou láskou, ako si ty miloval v nás a skrze nás. Obetujem ti, Pane, všetky životné trápenia, kríže členov mojej rodiny, žijúcich ako aj zosnulých, aby sa spolu s obetou života nášho Pána Ježiša Krista a v spojení s jeho zásluhami stali zadozučinením za všetky naše hriechy. Amen. Modlitba poručenia mŕtvych príbuzných Pánu Bohu. Svätý Ján Zlatoustý, učiteľ cirkvi, ktorý je pochovaný v bazilike svätého apoštola Petra v Ríme, píše: neváhajte pomáhať zomrelým a obetujte za nich svoje modlitby a dobré skutky. Neváhajte pomáhať zomrelým a obetujte za nich svoje modlitby a dobré skutky. Všemohúci Oče, v mene Ježiša Krista ti v tejto chvíli porúčam všetkých mŕtvych členov môjho rodu, zvlášť tvojej milosrdnej láske, porúčam všetkých nebohých predkov, ktorí odpočívajú na neznámom mieste, ktorí zomreli nezaopatrení alebo boli pochovaní civilne. Zhromaždi ich duše vo svojej láske a príjmi ich vo svojom nekonečnom milosrdenstve do večnej radosti svojho kráľovstva. Nech sa krv tvojho svätého syna a nášho spasiteľa stane ich záchranou, ich bránou do nového života s tebou. Odpúsim, Pane, všetky ich úmyselné i neúmyselné hriechy, pretože i ja im v zastúpení celého svojho rodu dneska odpúšťam každé zlo, ktorým zaťažili naše životy. Nech sa bolestné umučenie Ježiša Krista, jeho rany a prečistá krv stanú zadozučinením za všetkých životné hriechy a omily. Zahrň, Pane, duše všetkých našich zosnulých predkov svojou láskou a milosrdenstvom. Prepúšťam v tejto chvíli vás, duše drahých zosnulých, odpúšťam vám a vkladám vás do Ježišovho srdca. Jeho láska nech vás oblaží a naplní pokojom i večnou radosťou odteraz až na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, máme možnosť získať plnomocné odpusky, a to vtedy, keď sa modlíme viac ako 30 minút spoločne rozjímavý rúženec, alebo sa napríklad pomodlíme spoločne krížovú cestu, alebo 30 minút adorujeme, alebo napríklad v domácnosti 30 minút venujeme čítaniu Svätého písma s úmyslom získať plnomocné odpusky. Alebo môžeme získať plnomocné odpusky pri recitovaní modlitby ku Kristovi kráľovi, ktorá bola obdarovaná práve plnomocnými odpuskami. To je jeden z takých najjednoduchších, najlepších, najkrajších spôsobov, ako získať plnomocné odpusky. My teraz sa pomodlíme modlu ku Kristovi kráľovi
A tieto odpustky venujeme práve za zosnulých predkov z našich rodín, tých, ktorí to najviac potrebujú, ktorých oslobodenie z očistca prispie k nášmu uzdraveniu. Modlíme sa ku Kristovi kráľovi. Pane Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkých jeho skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzva sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka, na jeho úmysly silom získať plnomocné odpustky, ktoré venujeme ako skutok duchovného milosrdenstva pre duše našich zosnulých predkov, tých, ktorí to najviac potrebujú. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka Petroho nástupcu, aby ju v tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilňuj ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na tvoju česť a úžitok Svetej cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Ešte chcem pripomenúť, že plnomocné odpustky samozrejme môžeme získať za obvyklých podmienok, ak sme v milosti posvedzujúci, ak sme teda boli na pravoplatnej svätej spovedi, ak sme vyznali všetky svoje hriechy, nič sme nezatajili. Zjednotili sme sa s Kristom prostredníctvom svätého príjmania najsvätejšej eucharistické obety. Ak sme urobili jeden z týchto skutkov, o ktorých sme si teda hovorili, modlitbu 30 minútovú, rozjímavú, rúženca, krížové cesty, adorácie, čítania svätého písma alebo túto modlitbu ku Kristovi kráľovi. No a samozrejme treba v svojom srdci vyučiť každú náklonnosť ku hriechu. Možno, že niektorí z vás v tejto chvíli nemajú možnosť ísť na sväté príjmanie. Upozorňujem, že sme v rôznych takýchto epidemiologických opatreniach v čase teda tejto epidémie, kedy mnohé okresy sú v černej farbe a preto štát, ale aj cirkev vyhlásila, že teda veriaci nemusia, teda štát vyhlásil, že sme v černých okresoch a cirkev vyhlásila, že v takomto prípade v nebezpečenstve a jednak, že sú rôzne opatrenia, kedy sa zakazuje alebo zabraňuje ísť do chrámu viac ako 30 ľuďom, tak jednoducho, ak nemáte možnosť ísť do chrámu, napriek tomu môžete získať plnomocné odpustky, lebo je takáto výnimočná situácia, hej, že aj keď ste doma, kto si iný vám zabránil, nie z vašej vlastnej vôle. Ale ja vás povzbudzujem, aby ste využili možnosť individuálnej pastorácie, ktorá zakázaná nie je, a urobili ste si individuálnu svetú spoveď, zvlášť teraz pred sviatkami narodenia nášho Pána Ježiša Krista, aby ste taktiež po skončení svätej omše kňazi vždy zotrvali v chráme, išli a prosili o najsvätejšiu Eucharistiu, aby ste boli úplne a celkom zjednotení s Ježišom Kristom. Teraz sa zasvetíme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie seba i svoj rod. Nepoškvrnené srdce Panny Márie, do tvojich rúk v mene celej našej rodiny dneska obnovujem a potvrdzujem svoj krstný sľub. Navždy sa zriekame ducha zla, nepriateľa našej radosti. Zriekame sa jeho klamu, zvádzania i jeho skutkov. Ako zástupcovia našej rodiny sa úplne odovzdávame Pánu Ježišovi, nášmu Pánovi a Spasiteľovi, aby sme mu boli vernejší, aby sme mohli žiť ako slobodné Božie deti.
Odozdávame sa Tebe, nepoškvrnená Panna, a volíme si ťa za svoju matku a za svoju Pániu. Tebe sa odozdávame ako Tvoje deti a zasvedcujeme Tvojmu nepoškvrnenému srdcu svoj život, našu rodinu i naše vzťahy. Vždy nás usmerňuj podľa vôle Najvyššieho a ochraňuj nás od zlého. V poslednej hodine nášho života nás príjmi do svojho náručia ako svoje deti a prived nás k Tvojmu synovi tam, kde žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Panna Mária, kráľovná anjelov, ochraňuj žijúci členov našej rodiny od všetkého zla, od všetkých prekliatí, od všetkých zlých duchov, aby mohli v pokoji pracovať na uskutočňovaní Božích zámerov s nimi a na väčšiu česť a slavu Pánovu. Pane Ježišu Kriste, prík na svojho presvetou prečistou krvou i všetkých našich príbuzných, naše vzťahy, aby nikom odchádzajúci zlý duch neuškodil. Po Tvoju ochranu sa utekáme, Svätá Božia Rodička, prosbami našimi nepohrdaj v potrebách našich, ale z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Pána slávna a požehnaná. So Synom svojim nás zmier, Synovi svojmu nás priveď, o sladká Panna Mária. Amen. Svätý Archaniel Michal, brán nás v boji proti zlostiam a úkladom diablovým, a Ty, knieža vojska nebeského, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A Ty, knieža nebeský, zástupov Božou mocou, zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potujú po svete. Amen. Vládnúca kráľovna nebies, najvyššia panovnička anjelov, ktorá si od počiatku dostala od Boha moc a poslanie šliapať satanovú hlavu, pokorne ťa prosíme, pošli svoje sväté pluky anjelov, aby na Tvoj rozkaz a Tvojou mocou prenasledovali pekelných duchov, všadiaľ ich premohli i smelo zahambili a urli späť do pekelnej priepasti. Svätí anjeli, archanjeli, bráňte, ochraňujte, opatrujte nás. A Ty, dobrá nežná matka, Ty buď našou láskou, nádejou, pri Duchu Svätý, so svojimi milostiami a darmi do srdca Tvojich služobníkov a daruj mier, pokoj pre najdrahšiu krv a sväté rany nášho Pána Ježiša Krista. Tu a teraz odmietam všetky hriechy svojich predkov a nechcem mať s nimi nič spoločné. Ako ten, čo bol vyslobodený z moci tmy a prenesený do kráľovstva svetla drahého Ježiša Krista, odmietam všetky demonické sily a všetky okultné praktiky, ktoré mohli na mňa prejsť z mojich predkov. Ako človek vykúpený drahou krvou Božieho Syna, odmietam všetky satanové plány namerené proti mne a mojim blízkym. Chcem verne slúžiť svojmu spasiteľovi a vykupiteľovi Ježišovi Kristovi po všetky dni svojho života. Pane Ježišu, Syn Boha živého, lekár duše, tela, osloboditeľ utláčaných, všetko bolo stvorené skrze Teba, svet viditeľný i neviditeľný. Zmiluj sa nad našimi bratmi a sestrami, s ktorými sme sa modlili a za ktorých sme sa modlili. A zlom zrúž znič mocou svojho svätého kríža, mocou svojej prečistej krvi, apoštolskou mocou, zlom zrúž znič pretni všetky negatívne, zlé a prekliaté púta medzi nami a tými ľuďmi, ktorí nám ublížili alebo prijali zlo. Nech sú všetky tieto púta okultné, demonické, čarodenické, magické, púta prekliatia, púta zhorečenia, púta nenávisti, neodpustenia, púta smrti, púta smilstva, nečistoty. Nech sú všetky tieto púta a démoni zlomení, zrušení, zničení, rozviazaní, preťatí definitívne a úplne navždy a na veky. Svojím víťazným krížom osloboď nás i tieto Bože deti od akéhokoľvek zásahu ducha nečistoty, pichy, klamstva, od Satana, od Lucifera, od Belzebula, od Asmodea, od Mamona, od Belfora, od ducha Jezabel, od ducha smrti, od ducha potratov, od ducha zabíjania nenarodených detí, od ducha nenávisti, od ducha neodpustenia, od ducha zhorečenia, od ducha zatrknutia, od ducha pomsty, od všetkých zlých duchov, ktorými sme spútaní a oklamaní. Svojim svetlom rozožen temnotu zlých duchových klamstva a pase, zmari útoky, rozlomí reťaze, znič ich zbranie, znič, zruš a pretínaj, Pane, každú kliatbu, každé zhorečenie, urieknutie, každú zlomyselnosť, ktorú Satan a jeho spolupracovníci na nás, na našu rodinu, na náš príbytok, na naše deti, potomstvo uvalili a oslobod nás od každej psychickej záťaže, od každého demonického puta, duchovnej či telesnej nepravosti, lebo Ty, Pane, žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Príjmite záverečné požehnanie. Milovaný nebeský Otče, v mene Tvojho Syna Ježiša Krista v Duchu Svetom zvolávam Tvoje požehnanie na všetkých žijúcich členov našej rodiny.
Príjmi naše prosby, uzdrav, oslobod celý náš rod vo všetkom, čo bolo poškodené duchovnou nepravosťou. Vylej na nás, Pane, svojho svätého, všetko oživujúceho pre svätého ducha, aby sme jeho mocou sa ešte viac otvorili Tebe, pravému Bohu, aby sme spoznali Tvoju lásku voči nám. Prosím ťa, uzdrav všetky naše vzájomné vzťahy svojou milosrdnou láskou a daruj nám silu dennodenne odpúšťať jeden druhému. Uzdrav nás na duchu, na duši i na tele a obdaruj nás svojimi milosťami, ktoré potrebujeme pre plnohodnotný život slobodných Božích detí. Uzdrav, Pane, všetky zranenia, ktoré sme utržili vo svojom živote od počatia až po tento dnešný deň a daruj nám silu k odpusteniu, k láske, k modlitbe, k životu podľa slova Tvojho evanjelia. Celý náš rod, celú našu rodinu, Pane, kladiem do Tvojich dlaní, ukrývam do Tvojich svätých rán, prikrývam pred Tvojou presvetou prečistou krvou a žehnám vám, bratia a sestry, mene Ježiša Krista, mocou Jeho prečisté matky, mocou svätého a žltárneho kríža, apoštolskou mocou, žehnám vám pokoj, dobro, lásku, pravdu, oslobodenie, uzdravenie, žehnám vám Božie kráľovstvo a večný život v nebi, mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pre tých, ktorí sa ku nám pripojili nedávno, tak chcem pripomnúť, že som vás teda oslobodzoval a modlil sa za vás aj touto prvostupňovou relikviou Svätého kríža, relikviou Svätého apoštola Petra Pavla, relikviou Svätého apoštola Andreja, Svätého apoštola Marka a Svätou Rozaliou z Palerma, ktorá je takisto patronkou tých, ktorí teda pomáha pri rôznych epidémiách, ťažkostiach. Drahí bratia a sestry, sme na konci týchto modlitieb. Dneska to bolo trošku dlhšie, ale ja verím, že o to viac to bolo pre vás všetkým takým požehnaním. Možno, že ste sa v tomto ruženci mnohí z vás našli. Modlil sa nás viac ako 550 ľudí len teraz ráno, ale ja verím, že aj vy sa môžete stať apoštolmi tejto doby, tak ako nás žiada naša nebeská matka, môžete byť takýmito malými svetielkami a môžeme spoločne zdieľať. Keď každý z vás týchto 550 ľudí prezdieľa, tak ďalších 1000 alebo 2000 ľudí sa vlastne pomodlí a oslobodí svoje rody, oslobodíme duše z očista. My sami sa oslobodíme od všetkých tých pút, ktorými sme spútaní, zviazaní alebo prenasledovaní tými zlými a nečistými duchmi. Môžeme pomôcť sebe, môžeme pomôcť mnohým iným. Ja by som vás teda chcel teda upozorniť a poprosiť, že okrem tejto brožuročky, z ktorej sme sa teda modlili a rozjímali od Márie Vicenovej, bolestný rúženie za uzdravenie a oslobodenie, ako som spomenul na začiatku, má aj jeho obstát, teda není tam nič proti našej viere, môže byť absolútne spokojný, môžete to kľudne šíriť. Pani Mária Vicenová je veľmi obľúbená, veľmi známa autorka, ktorá spolupracovala s exorcistami, aj so mnou spolupracovala. Trošku sme taktiež v takom možno, že menšom kontakte, ale môžeme povedať, že sa tak trošku poznáme a ja veľmi odporúčam tieto modlitby. Práve táto brožuročka mi veľmi pomáhala počas služby exorcizmu a tam, kde poviem, že nepomáhali exorcizmy, kde tí ľudia boli rezistentní a nič na nich neplatil, ani príkazy, ani zákazy, ani tohto veľkého exorcizmu, tak práve som bol veľmi prekvapený, keď práve pri tejto modlitbe rúženca, kde sme odprosovali, očiňovali, zriekali sa, odovzdávali sa pod vládu Boha, tak vlastne tam potom sa títo duchovia, ktorí boli skrytí, sa vlastne ukázali a začali kričať a vrešťať. Ale zase ľudia potom aj pocítili veľkú úľavu, že sa im veľmi uľavilo. Jednak, že títo démoni sa teda manifestovali, ale jednak, že potom prišla taká veľká, veľká únava. Takže ak chcete, my sme sa celú brožúrku nepomodlili, tam ďalej v druhej časti tejto brožúrky sú modlitby za potratené deti v rodine, za obeť vraždy v rodine, za duše sebevrahov, za dušu vraha v rodine, za predka, ktorý spáchal neodčinenú majetkovú či citovú krivdu, za predkov, ktorí žili v kňazskom či rehoľnom stave, za predkov, ktorí uctievali a podporovali režim komunizmu, nacizmu alebo venovali sa okultizmu či východným náboženstvám, za predkov, ktoré žili v nemanželskom partnerskom vzťahu alebo sa prehrešili proti sviatosti a manželstva rozvodom, za tých predkov, ktorí zomreli vo vzťahu nezmierení, rozhádaní, za duše predkov, čo by sme sa mohli modliť pred svetou omšou,
modlitba za učinenie a zanedbávanie dobra za žijúcich a za duše v očistci, modlitba na prepustenie zosnúť od oca Eliasa Veu, že keď napríklad niekomu sa sníva, alebo nevie odpustiť, alebo nevie prepustiť toho zosnulého, ktorý zomrel, ktorý sme mali radi. Takže takéto všetky modlitby sú tu na a veľmi dobré a veľmi vzácne. Svätá sestra Faustína, naši večný oče, pozri milosrdným okom na duše trpiace v očistci, ktoré prebývajú v najmilostivejšom Ježišovom srdci. Pokorne ťa prosím pre bolestné umučenie Ježiša, tvojho syna, a pre celú horkosť, ktorou bola naplnená jeho najsvetejšia duša, prejav svoje milosrdenstvo dušiam, na ktoré hľadíš svojim spravodlivým pohľadom. Nehľad na ne inak, ako cez rany Ježiša, svojho najmilšieho syna, lebo veríme, že tvoja dobrotivosť a zľutovanie sú nekonečné. Aj my buďme takto dobrotiví a pomáhajme našim predkom. Veľmi nám v tomto môžu pomôcť práve tieto modlitby od pani Márie Vicenovej, ktoré veľmi vrelo odporúčam a verím, že aj vám pomôžu. Okrem tejto je aj uzdravujúca moc rúženca, kde vlastne cez tieto rúžence, radostný, bolestný, slávnostný, rúžen svetla, prechádzame obdobie počatia, prenatálneho obdobia, narodenia, batoľaťa, dospievania, detstva a všetky naše takéto problémy. Veľmi odporúčam tento deviatník rúžencov, Kristus Kráľ uzdravuje našu rodinu. Je tu na 9 rúžencov, sú tu na taktiež modli za oslobodenie rodu, za zasvetenie sa Pane Márii, modlitby odozdania rodinných vzťahov, za uzdravenie telesných chorôb, za uzdravenie psychických chorôb, za dary Svätého Ducha, modlitby odčinenia hriechov predkov, odprosenia rodiny. Takže je tu na 9 rúžencov, preto sa to volá, že deviatník, počas ktorých môžeme takisto nadobnúť veľké milosti. Je potom taká novena spútaných strachom, závislosťami, hriechom, pokušením a tak ďalej. Takže novena je niečo, čo takisto to je ako keby deviatník, ktorý sa modlíme 9 dní za žijúcich členov našich rodín. Veľmi vám odporúčam krížová cesta za oslobodenie rodu, takisto od Márie Vicenovej, ktorá je veľmi vhodná k tomu všetkému. No a samozrejme, že môžeme aj dávať na sväté omše, sväté liturgie s úmyslom odčiniť hriechy našich predkov za zlomenie takéto rodovej kliatby alebo za preťatie takéhoto púta medzi živými a mŕtvými, za odčinenie hriechov našich predkov. Veľmi vhodné sú aj gregorianské sväté omše, teda 30 omši za radom za nejakého člena rodu, ktorý mimoriadnym spôsobom zhrešil alebo odišiel s hriechmi, ktoré nikdy neučinil. Takže gregorianské omše, prečítajte si na internete, dajte si do Google a gregorianské omše, tam je to všetko pekne, krásne vysvetlené. Niektorí ľudia dávajú aj tzv. Gregorianské omše 30 alebo 33 omši za oslobodenie rodu, hej, alebo keď vlastne, ale nikde nie je napísané, že koľko tých omši treba. Niektorí predpokladajú, že ak treba za jedného človeka 30 gregorianských omší, ale není to dogma cirkvi, to znamená, ak sú nejakí mimoriadne veľkí hriešnici, tak máme skúsenosti, že až po dvoch, niekedy až troch gregoriánkach sa duša oslobodila. Pre bežných ľudí stačí 30, ale ak niekto mimoriadnym spôsobom bol zlý, alebo bol v satanizme, alebo v čarodníctve, v mágii, alebo v kuse preklinal celý život, alebo celý život sa nespovedal, tak tam treba... Určite teda gregoriánku a možno, že aj dve. Po prípade môžete dať 30 svätých omší za oslobodenie a uzdravenie svojho rodu s takýmto úmyslom. Drahí bratia a sestry, ja sa s vami učím. Prajem krásny a požehnaný deň. Verím, že tieto modly boli pre vás veľkým obohatením, povzbudením, že skoro prinesú ovoce do vášho každodenného života. Verím, že keď si tieto brožúročky od Márie Vicenovej zakúpite, prečítate, premodlite, hlavne v piatok krížovú cestu za oslobodenie rodu, lebo jak hovorí Ježiš, v tejto hodine si vyprosí všetky milosti v hodine Božieho milosrdenstva, v hodine, kedy Kristus za nás trpel na dreve kríža, tak vtedy vlastne získate veľmi, veľmi veľa milosti pre svoj život. Teším sa s vami aj na zajtra, kedy sa uvidíme 22. v mesiaci, teda večer o 8. hodine večer začnú modlitby k svätému Šarvelovi. Budeme si čítať vaše svedectvá o uzdravení a budeme sa modliť svätému Šarvelovi, aby vstúpil do nášho života. Kristus medzi nami ide a bude. A nezabudnite zdieľať, aby sme mohli pomôcť aj tým ostatným, ktorí to najviac potrebujú. Buďte požehnaní.